Začíname spoločne. Prvé zážitky, prvé sny pod jednou strechou. Náš prvý domov. Keď rodina rastie a život sa mení, potrebujeme viac priestoru pre naše sny. S podporou Štátneho fondu rozvoja bývania sme postavili náš domov. Aj keď sme na chvíľu od seba, bezpečný domov je vždy so mnou. Je to miesto, ktoré si nosím v srdci, aj keď som na cestách. Miesto, kam sa vždy vrátim. Roky pribúdajú, ale dôstojný domov ostáva. Je miestom spomienok, radosti, lásky aj tichej pohody. Štátny fond rozvoja bývania. Domov pre každý príbeh.